Nech je pochválený Ježiša Mária, drahí mladí priatelia, ktorí ste tu v Medžugorí aj po celom svete. Giovani presenti qui a Međugorje e nel mondo intero. Mladý fest vždy prináša prekvapenie. A tak aj tento rok je daždivý. Ale Bohu vďaka za tento dážď. Teraz hneď chcem uviesť komunitu Čenákolo. Marko Zapela z komunity Čenákolo vám povie, čo oni plánujú, čo nám prinášajú. La vita. Život. Život. Predstavíme vám život. La vita. Predstavíme vám život. Erano morti. Predstavíme vám život mladíkov a dievčat, ktorí boli mŕtvi. E grazie a Dio, grazie a quella chiamata. Vieni e vedi, siamo risorti. Bol som mŕtvy, boli sme mŕtvi a vďaka tomuto pozvaniu poďte a uvidíte, poď a uvidíš. My sme vstali z mŕtvych. E sta piovendo, ma sta arrivando un sole e un cielo azzurro, tutto insieme. Gledam u ovu kameru, ali... Pozerám sa do kamery, ale trochu naľavo vidím križevac a vidím slnko a vidím azurovo, modré nebo. Grazie ai frati che vogliono così tanto bene alla comunità Cenacolo e grazie a madre Elvira che ha inventato con lo Spirito Santo la comunità Cenacolo. Som tu, aby som poďakoval Františkánom z farnosti, ktorí naozaj majú radi komunity Čenákolo a chcem povedať ďakujem matke Elvíre, ktorá vďaka Duchu Svätému toto stvorila. Teraz vám ukážeme niečo veľmi pekné, niečo pravdivé, živé, ale to nie je film. Non sono attori. Predstaviť čo vám glumce. Predstavím vám hercov, ale to nie sú herci. Abbiamo dall'America la nostra prima ballerina, meno male che è un video perché quando è caduta l'abbiamo non l'abbiamo fatto vedere. Ovde dolazí z Ameriky. Prichádza prima ballerina. Z Ameriky naša prima ballerina Anna. A dobre, že sa jedná o videu, pretože toto je Dora z Chorvátska. Uvidíte, čo robí. Ariana z Talianska. Korad z Poľska. A viete, koho hrá? On hrá malomocného, pretože my sme boli malomocní. Za mňou nie je ťažké uhádnuť, koho on hrá. Mike. Američan. Francesco dall'Italia. A Francesco z Talianska. On hrá hluchonemého. Non siamo attori. I želím reči, a chcem povedať poslednú vetu. My nie sme herci. Vero, quello che abbiamo fatto. Abbiamo pianto, abbiamo gioito, abbiamo visto il Signore. A to, čo sme my robili, pre nás to bola jedna živá pravda. My sme sa tešili, plakali sme a videli sme živého Pána. Lei è stata la nostra prima testimone. Lei ci ha fatto vedere e toccare. Sme tu, aby sme sa poďakovali matke Elvíre, pretože ona bola našim prvým svedkom. Ona učinila to, aby sme to spoznali, videli a dotkli sa toho. Ďakujem vám. Neprišiel som, aby som zavolal spravodlivých, ale hriešníkov.
La legge di Mosè dice... Mojžišov zákon prikazuje, aby ženy ako je táto zomreli. Musia zomrieť. Musia zomrieť. Ukameňujme ju, áno. Ukameňujme ju. Hej, ty, stoj. Stoj, som povedal. Stačilo. Pristihli sme ju pri cudzoložstve. Cudzoložstvo, cudzoložnica. Zákon je jasný, musí byť ukameňovaná. Musí zomrieť. Učiteľ, čo ty na to hovoríš? Zákon? Náš zákon prikazuje, aby sa ukameňovali ženy. Ženy ako je táto. A ty? Chi di voi è senza peccato? Je medzi vami bez hriechu. Scagli per primo. Nech prvý hodí na ňu kameň. Žena, nikto ťa neodsúdil. Nikto. Pane, ani ja ťa neodsúdim. Choď a odteraz viac nehreš. Thank you.
Nie len, že nás Boh miluje, On nás nekonečne miluje. Jeho milosrdenstvo je nesmierne. Veď si Božia láska nás stále odznovu zaodieva a my v sebe pociťujeme silu toho nesmierneho milosrdenstva, ktoré preniká do nás od hlavy až po pety. V prijatí milosrdenstva a lásky sme všetci rovnakí. Môj hriech je ako tvoj aj tvoj. Nebojme sa. Matka Elvíra. Čakal na Pána a On sa ku mne sklonil. Vyslyšal môj nárek. Syn Dávidov, Mesiáš, Syn Dávidov, zmiluj sa nad nami, zmiluj sa nad nami. Sme, pozri na nás, pomôž nám. Mesiáš, Pane, čo chcete, aby som vám urobil? Pane, daj nám zrak, aby sa naše oči otvorili, aby sme mohli znovu vidieť. Aby sa naše oči otvorili. Moje oči, ja vidím, môžem vidieť, vidím všetko. Uzdravil ich, áno, on ich uzdravil. Poď s nami za Ježišom, ver. Počuješ? Počujem, ja počujem. On počuje. Rozpráva, áno, on počuje. Počujem. Počuje, rozpráva. Ako? Rozprávam. Áno, rozprávam. Počujem. Malomocenstvo, choďte preč, je nečistý. Trest je správny, hriešník, malomocenstvo. Choď preč. Pane,
Panie, se tu lo vuoi. Ak chceš, môžeš ma očistiť. Panie, uzdrav ma, ty to môžeš. Ty môžeš. Áno, chcem. Očisti sa. Uzdravil som sa. Uzdravil. Nie viac malomocenstva. Uzdravil sa. Áno, uzdravil sa. Pane, uzdravil som sa. Pozrite sa. Pozrite sa. Mám sa dobre. Učinil, aby hluchí počuli. Zachránil ma. Očistí ma. Prosím ťa. Učinil, aby nemi rozprávali. Len ty mi môžeš pomôcť. Len ty. Ježišu, odveď ma odtiaľto. On robí všetko nové. Ježišu, odveď ma odtiaľto. Nemôžem už viac spáchať zlo, chcem prestať. Ježišu, odveď ma odtiaľto. Ste zachránení. Ste slobodní. Sme zachránení. Sme slobodní. I ciechi riacquistano. Slepí znovu vidia. Chromí chodia. Malomocní sa uzdravili. Duchy počujú. Mŕtvi vstávajú. Ai poveri. Chudobným sa zvestuje dobrá zvesť. Ježiš urobil toto, otvoril nám bránu života, nádeje, lásky, on je živý, tu medzi nami. A my sme ho videli, stretli sme ho, zažili sme ho. To nie je len slovo, to sú muži a ženy, ktorí sa uzdravili. Ježiš nám otvoril bránu života, nádeje a lásky. On je živý medzi nami, matka Elvíra. Staň, zasvieť, veď prišlo tvoje svetlo a sláva Pánova sa zaslila nad tebou. Ježiš je Pán. Ježišu, Ježišu, chcem ísť k učiteľovi. Pustite ma, nech prejdem, chcem ho vidieť. Ježišu, najím.
Ježišu, áno, Ježišu. Naím, prišli sme, áno. Poďte, poďte, sme v Naíme. Žena. Non. Neplač. Ragazzo. Mladenec. Dico a te. Hovorím ti. Alzati. Vstani. Som živý. Ja som živý. Áno. Som živý. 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 Mama. Živý. Mama, som živý. Neplač viac. Neplač. Ľúbim ťa. Je to prorok. Nemožné. Áno, učiteľ. Je živý, vstal z mŕtvych. Ježišu, Pane, Ježiš je prorok. Je živý. Je živý medzi nami. Je živý. Otváram oči v úplnej tme. Snažím sa otvoriť dvere, ale nie je tu kľúčka. Niečo sa okolo mňa hýbe, ale nikoho nevidím. A ponáram nechty do prázdnoty okolo seba. Snažím sa skvriesknúť, ale hlas nevychádza. Snažím sa vykročiť, ale nemôžem chodiť. V poslednej snahe, chvíľku pred pádom, zatváram oči a pomyslím na teba. A zrazu ma svetlo zavelá po mene. Vstaň! To ti hovorí Ježiš z Nazaretu. Jeho láska je smrť pre každú tvoju smrť. Vstaň. Pozerá sa na teba. Ježiš z Nazaretu. A zvuk, ktorý počuješ, je tvoje srdce, ktoré zasa klope. Zase.
Raz ma zaslepilo slnko a ľudia sa mi dotýkajú tváre, aby videli, či je to fraška, ale nie klam. Viem, čo som videl a čo som zažil. Ako by som nesvedčil o svojej láske voči tebe. Pokračujem rozprávať a hlas nekončí. Vykročím unavene a zdá sa mi, že lietam. V poslednej snahe, chvíľku pred pádom. Zatváram oči a pomyslím na teba. A každé ráno ma svetlo zavolá po mene. Vstaň. To ti hovorí Ježiš z Nazaretu. Jeho láska je smrť pre každú tvoju smrť. Vstaň. Pozerá sa na teba. Ježiš z Nazaretu. A zvuk, ktorý počuješ, je tvoje srdce, ktoré zase klope. Zase. Vstaň, mladenec, tebe hovorím. Vstaň, osloboď sa. Vstaň, dôveruj. Vstaň, mladenec, tebe hovorím. Vstaň, osloboď sa. Vstaň, dôveruj. Vstaň zo svojho hriechu. Vstaň zo svojich obáv. Vstaň, ešte si nažive a Pán má pre teba plán. Vstaň z pádov, vstaň z hamblivosti. Dôveru Ježiš položil svoj život a položil ho za teba. Láska je najväčšia sloboda. V láske nie je prekážok. Láska kráča vždy s odvahou, s rizikom, s nádejou. Bohu je život a Boh môže život obnoviť. Musíme mať zrnko viery. Viery byť ľuďmi, ktorí sa viac neboja zvestovať, ohlasovať, kričať do sveta o radosti zmŕtvych stania s Kristom. My musíme mať zrnko viery, byť ľuďmi, ktorí sa viac neboja zvestovať, ohlasovať, kričať do sveta o radosti zmŕtvych stáleho Krista, matka Elvíra. Keď Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezanihul nik, kto v neho verí, ale aby mal večný život. Syn človeka musí veľa trpieť, je zapretý a zabitý. Ale na tretí deň vstane z mŕtvych. Vezmite a jedzte. Toto je moje telo. Thank you.
prendete. Vezmite a pite. Questo è il sangue del... To je krv novej zmluvy, ktorá sa vylieva za odpustenie hriechov. Toto robte na moju pamiatku. Signore. Pane, ty mi budeš umývať nohy. Nikdy mi nohy neumieš. Nikdy. Se non ti laverò. Ak ťa neumiem, nebudeš mať na mne podiel. Signore. Pane. Pane, tak potom... Lávami. Potom mi umí mi nie len nohy, ale aj ruky, hlavu, všetko. Všetko. Ja, pán a učiteľ, umyl som vám nohy. Dal som vám príklad. Podľa tohto budete všetci vedieť, že ste moji učeníci. Ak sa milujete navzájom. Kto je medzi vami najväčší, nech je ako najmenší. Kto vládne ako ten,
ktorý slúži, lebo kto je väčší? Kto sedí pri stole, alebo kto slúži? Či ten, ktorý sedí pri stole? A ja som medzi vami ako sluha. Mi sono tuffata nella misericordia. Ponorila som sa do Božieho milosrdenstva. Vyhrnula som si rukávy, aby som milovala a slúžila. Matka Elvíra. Skutku on niesol naše choroby a našimi bôľmi sa on obťažil a jeho ranami sme uzdravení. Judáš, boskom si zradil syna Božieho. Každý deň som bol u vás v chráme a nikdy ste na mňa ruku nezdvihli. Ale toto je váš čas a čas tmy. Ukrižujte ho, musí zomrieť. Áno. Nech ho ukrižujú. Pozrite sa na toho vášho kráľa. Ty, ktorý si zrútil chrám a za 3 dní ho opäť postavíš, zachráň sám seba. Kráľ židovský, na kríž, musí zomrieť. Nech ho ukrižujú, musí zomrieť. Židovský kráľ, nech ho ukrižujú, musí zomrieť. Oče, odpusť im. Lebo nevedia, čo robia. Žena. Ja tvoj syn. Ja tvoja matka. Som smedný.
Abba. Padre. Oče. Dokonané. Quest'uomo era... Tento človek bol naozaj syn. Syn Boží. Áno, áno. Thank you.
toglierà la pietra? Kto odvalí kameň? Je otvorený. Prečo hľadáte živého medzi mŕtvými? On tu nie je. On stál z mŕtvych. Sa vraciam loviť ryby, áno. Vrátim sa k svojej starej práci. Ropol otvorený. Aniel nám povedal, vyhľadáte Ježiša Nazareckého. Nie je tu, ale vstal z mŕtvych. Vstal z mŕtvych. Simone. Figlio di Giovanni. Sin Jana. Miluješ ma? Tu. Ty vieš všetko. Všetko. Ty vieš, že ťa milujem. Pasci le mie pecore. Pás moje baránky. A nasleduj ma. On stál z mŕtvych, je medzi nami, je v našich rodinách, na uliciach, všade. Nie len v kostole, Ježiš je živý. Čo by mal robiť, než prísť, ponúknuť útechu, radosť a život ľudstvu? Stál z mŕtvych, je medzi nami, je v našich rodinách, na uliciach, všade. Matka Elvíra.